Čaučku dělá, tak dnes sa nachádzame opäť v tej nemocnici, v ktorej sme robili vlastne prieskum v predošlom videu, tak dneska sa pozrieme trošku detaľnejšie na tieto prieskumy. S tým, že spravíme to tak, spravíme tu taký dlhší ghost hunting a máme tu dokonca aj dve sviečky, ktoré použijeme vlastne pri tých vanicových boxoch, kde ich vlastne necháme tam statív, necháme tam kameru nahrávať. Takže uvidíme, čo sa bude diať, my si to zatedy potom prejdeme. Necháme tú kameru vlastne v tej miestnosti nahrávať samú. Prezrieme ešte nejaké priestory, kde sme ešte neboli, takže budeme mať chvíľku čas, kým bude kamera nahrávať. Takže dúfam, že niečo zachytíme. Ideme sa na to pozrieť. Tam, hej. To sme vtedy neboli, keď sme sa aj práve zastavili. Ja sa tam pozriem, že čo tam vlastne sa nachádza. A sme na tieto dobrý. Taká zatuchlina. Opäť. Slušie, nejaké sračky často. Myši. Slovenska, hej? Aspoň vieme, kde sme. Samozrejme. No poďme teda tam dozadu. Tuto. Tak. Toto je vlastne, no. To sú tie... nejaká výrivka, alebo nejaká masážna. Sa tu liečila, čo sme mohli zistiť pri prvom videu. Tak toto je ľudia. Ty vole. Koľko sa nie je to čerstvé, by som bol. Proste to je čerstvé ľudia. Nie. To môžeme na videu, či to bolo predtým. Tuším, že nebolo. Ty vole. Takže sa tu asi veľa toho pomenilo za ten čas, za ten týždeň. Nejaké lehátko, nositka. Ty vole. No uvidíme, čo bude tam ďalej. Toto doprava asi pôjdeme, že? Tak už nastavujeme vlastne kameru. Robuje vlastne snímať tieto boxy, áno? Áno? Výborný, takže vlastne my sa pôjdeme pozrieť a kameru tu necháme nahrávať. Ďakujem.
Ľudia, čus, tak sme tu. OK, takže vypíname. Aby si túto sviečku sfúkol. Čo ty na to? Urob pohyb s tou stoličkou. Alebo daj nám nejaké znamenie. Nejaké buchnutie, alebo hocičo. Niečo padne, nech sa pohnú dvere, alebo niečo. Chceme s tebou komunikovať, nechceme do tebe vyvolávať nejakú agresiu, ale stabilizátor opäť ľudia. Takže stabilizátor totálne začal blbnúť, začalo vybíjať, začal mi pípať. Sme v tej miestnosti, kde je ten vozík, dali sme tam sviečky. A totálne Marekovi vybilo baterku, pozrite sa, ukážu na svieť. Vôbec nesvieti, absolútne. Tak to sa vám to zdá do očí? Áno, ale tu mám halogen, ktorý svieti, ten tam na mňa odíde, ale to bude prúser. Ľudia, tak dáme teraz tie sviečky vyššie donútra, zavrieme ten box a uvidíme, či sa tam bude niečo diať. Necháme tie sviečky na tom boxe a keď niekedy sem pôjdeme tak zo zvedavosti, tak pozrieme sa, či ostali v takomto pôvodnom stave. Len tak zo srandy. Pre istotu. Tak ok ľudia, tak tam troška viac bolo vidieť. Dnes skončíme, dnes sme sa tu zdržali možno tak koľko, skoro hodinu, keď so všetkým rátam. Takže skúsili sme tu seansu v boxe natočiť vlastne tieto priestory, tento box, a natočili sme vlastne tú chodbu. Potom aj vlastne nejaká seansa s tými čo sa týka vlastne tej stoličky a s tou sviečkou, čo ste videli na záberoch. Zatiaľ bez toho, aby sme niečo zažili. A som zvedavý na tie zábery, pri ktorých sme neboli. Každopádne to bude sranda, čo tam ja ponachádzam. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a to video ďalšie, čo bude, tak bude ešte lepšie. Posnažím sa, aby to bolo lepšie spravené, tak máte sa na čo tešiť. Nezabúdajte na odber, lajkovať, trošku vyhypovať to. Chcem na toto video, ktoré teraz vyjde, dávať tých 100 lajkov a budem vidieť, že fakt to budete chcieť. Ďalej takúto tvorbu a ideme na pokračovanie. Dobre, ok ľudia. Veľa urbexu a veragus huntingu a dajte si veľmi pozor, veľký pozor, nie je to sranda. Čus, vidíme sa pri ďalšom videu.